sa ti nestalo, predpokladám. Ale áno, keď som bol na nejakom takom futbalovom zápase, som robila zo pár takých netriezvých už fanúšikov. Mi vbehlo občas, ale to nejde na živo, čiže to nie je také vtipné. Ale môj prvý živý vstup, myslím, že som bola v Holandsku niekde, posadená, tu mi dali takú vec do úška, kde počujete vlastne režiséra. Tak som tak stála. Ja som vôbec netušila, čo sa bude deť. Ja som len vedela, že v tom úšku mi ten režisér, ktorého som vôbec nepoznala, povie, že, ja viem, Erika, môžeš rozprávať, ja sa s niekým spojím a poviem nejaký text. A tak stojím pre toho kamera, už čakám na ten pokyn, nie, a teraz počujem, že teda môžeš, tak sa tak usmejem a začnem rozprávať z toho Holandska do tej kamery svoj text a zrazu len počujem v tom úšku. Skúsim to dať do mekšej verzie. To čo je za kravu? To kdo mi ju tam dal? Pokyny režiséra. To čo je za chuderu? Dajte ju okamžite preč, ak to nevieš. A teraz ja som toto počula do ucha, ale som samozrejme rozprávala ďalej. Hovorím si, musím zostať profesionál a poviem ten svoj text do konca. Povedala som to. Potom v prestávke hovorím, to čo je za debila? Nepovieme do toho režiséra, ale naozaj máme úžasný vzťah dodnes. Veľmi si rozumieme a obsadzujeme do projektov a to je dôležité. Krst ohňom, no jasné. Krst ohňom.